Ahojte priatelia, dúfam, že máte krásny víkend. Dneska som po dlhšom čase opäť sama a to na tému závisť a žiarlivosť. Prečo som zvolila tieto témy? Pretože často počúvame, určite ste sa stretli s tým aj vy, keď niekto použije, že taká tá zdravá žiarlivosť je v poriadku. Ja som sa tak zamyslela, že a čo je to zdravá žiarlivosť? Alebo poprípade, čo je to taká zdravá závisť? Veď tieto dve temné stránky, s ktorými každý pracujeme, ak teda pracujeme na sebe, u seba, tak ako môže byť niečo zdravé na žiarlivosti? Zdravé to môže byť v tom, že si ju uvedomím a že s ňou pracujem. Ale sama o sebe závisť a žiarlivosť nie je dobrá. Ak máte nejakú definíciu zdravej žiarlivosti, tak kľudne mi môžete dať vedieť do komentára, ja si ju rada prečítam, pretože sa dozviem niečo nové sama pre seba, pretože z môjho pohľadu žiarlivosť ani závisť nie je zdravá, ba naopak, deštruktívna a zabíjajúca. Otázka môže byť potom v tom smere, že ak vám dáva niekto dôvod, ak ste teda vo vzťahu, na žiarlivosť, ale nejakými adekvátnymi činmi. Nie, že hľadám si za všetkým nejakú zamienku. Pre mňa osobne práve toto, že žiarlivosť je vlastnosť, s ktorou treba pracovať. A kto žiarli, tak jednoducho nie je dostatočne si vedomý sám seba, svojej hodnoty v pravom slova zmysle. Pretože človek, ktorý si je vedomý svojej vlastnej hodnoty, pozná svoje silné stránky, ale pozná aj stránky slabšie a prijíma sa tak, ako je a pracuje s nimi. A vždy tu budú ľudia, ktorí budú možno v niečom chytrejší, možno v niečom inteligentnejší, budú lepšie vyzerať, ale človek, ktorý je vyrovnaný sám so sebou, tak vie oceniť kvality druhého človeka a inšpirovať sa od neho. A jednoducho vie to aj povedať. Nemá s tým problém. A keď cítim u seba nejakým spôsobom voči niekomu závisť a žiarlivosť, tak sa pýtam prečo. Pretože to ukazuje len na to, že s niečím mám problém sama ja u seba. Ak si dostatočne neveríme, tak naozaj cítime závisť, žiarlivosť. A vytvárame negatívnu energiu voči osobám, ktoré v nás vyvolávajú tieto pocity. A tým pádom my sa nemôžeme potom učiť od tých ľudí, čo nám majú častokrát čo ponúknuť. Čiže v mojom živote nepoznám termín zdravá žiarlivosť ani zdravá závisť. Ak jednoducho by mi dával nejaký človek dôvod na to, aby som pochybovala alebo nejakým spôsobom, to neznamená, že je žiarlivosť zdravá. Ten človek nie je v poriadku, pretože si ma dostatočne neváži na to, ak má potrebu vyvolávať nejaké pochybnosti vo mne a nedôveru. Ale to sú dve zásadne rozlišné veci. Čiže pokiaľ niekomu zavidíme, pokiaľ žiarlíme, tak nemôžu sa dostať k nám veci práve preto, pretože voči ním vytvárame negatívnu energiu a tým pádom čím viac žiarlíme alebo zavidíme niekomu, tak tým viac sa nám oddialujú aj tie veci, ktoré my sami chceme a my ich ani nedostaneme, pretože blokujeme to vlastne sami sebe. A ľudia si škodia takto sami. Pretože keď na niekoho zdravo žiarlim a zdravo závidím, tak ubližujem sám sebe, pretože sa nemám dostatočne rád. Čiže ja u seba škrtám slovo zdravá závisť, zdravá žiarlivosť, pretože v mojom živote takýto pojem neexistuje. A keď niekto zradí moju dôveru, tak nebol ma hoden. Ale to sú dve rozdielne veci. Takže prajem vám ešte krásny víkend, priatelia. A nezávidíte a určite ani nežiarlite zdravým spôsobom.